Teraz vám poviem jeden veľmi zaujímavý poznatok. Posledne som robil totižto článok o tom, že či je vhodnejšie dom zatepliť alebo nezatepliť, z ktorého vyšlo teda, že vhodnejšie je pravdepodobne teda zatepliť. No a dostal som aj také otázky v komentároch, že a čo teda tehla, kde zateplenie je už samotnej tehle. Určite sme sa s tým už stretli, že výrobcovia tehál ponúkajú aj tehly, ktorí majú v sebe zabudované nejaké zateplenie, väčšinou nejakú minerálnu vátu, v prípade polystyrén alebo iný izolant. No a ako sa teda tieto tehly správajú, po prípade ako je ich využitie. V prvom rade, čo by som teda porovnal, je cena. Čo si treba uvedomiť, cena týchto materiálov, ktoré majú v sebe izolant, je veľakrát značne väčšia, aj keď ich odpor daný technickými tabulkami až tak teda značnejšie, lepší není. To znamená, že kým tá cena môže byť vyššia o povedzme 30%, tak ten odpor veľakrát povedzme iba o nejakých 10%. Aj z tohto pohľadu teda to asi výhodné až tak nie je, skôr je výhodnejšie zainvestovať do toho zateplenia, ktoré dáme vonku, ktoré je lacnejšie, avšak sú prípady, kedy to využitie má. To, v čom je teda tehla problematické, je to, že je to rebrovitý materiál a za určitých prípadov môže dochádzať k nejakému prúdeniu v tej tehle, volá sa to konvekcia a vlastne to, ako vieme tomu zabrániť alebo to znížiť, je práve zaizolovanie napríklad prvého rádu tehly takouto tehlou s izoláciou, ktorá zabráni vlastne tomu, aby to prúdenie v tých tehlách až tak vznikalo. Avšak, čo si teda treba dať pozor, ak to takto použijeme, je dôkladná hydroizolácia sokla. Je to pre mňa veľmi obmilná téma, kde chodím, kde sledujem, že aj keď sú nejaké pokusy o to nejak ten sokol zahydroizolovať, vo väčšine prípadov fakt je to veľmi zle a v tomto prípade je o to dôležitejšie ten sokol zrobiť správne, keďže vlastne povedzme nejaká minerálna váta, ktorá je v tej tehle, je o mnoho nasiakavejší materiál a ak by tá minerálna váta teda nasiakla, spôsobí to viacej škody ako úžitku. No a vo výsledku ani minerálna váta, ktorá je mokrá, ani by neizolovala. Ďalším dôležitým prvkom, o ktorom som už vlastne rozprával, je teplný odpor daný práve tými technickými tabuľkami výrobcu, čo mňa teda celkom šokuje a zatiaľ mi to nikto nevysvetlil, keďže vieme, že na Slovensku výrobcovia síce dávajú nejaké technické listy, avšak neexistuje žiaden kontrolný orgán, ktorý by tieto listy nejak reálne kontroloval, či tam teda výrobcovia uvádzajú pravdu a potom veľakrát sa stáva, že ľudia ako my musíme reálne, aj keď z toho technického listu nejak vychádzame a prídeme na to, že v výsledku proste tie údaje nejak nesedia do vzorcov a musíme reálne počítať, že vlastne aké tie údaje nejak presne sú a že prečo sú teda skreslené, tak to, čo mne teda zmysel pri tejto izolácii nejak moc nedáva, je to, že práve tá tehla s rebrami, ktorých je vlastne vzduch a není tá minerálna váta, tak sú tie rebra veľmi malé, v malých štruktúrach. No a vieme, že práve to, čo izoluje aj v tej váte, je vzduch uzavretý v malých štruktúrach. No a to, čo chcem povedať, je to, že práve ten vzduch v malých štruktúrach v tých rebrách, v tehle, má lepší tepelný odpor ako samotná minerálna váta a teda moc mi nejde do hlavy, že ako je možné, že tá tehla z vátu teda má lepší teplný odpor ako tehla so vzduchom, ktorý má lepší teplný odpor ako tá váta. Ak by niekto na to prišiel, dajte mi do komentárov vedieť, aj keď mne akože možno tak trošku dáva zmysel práve tá konvekcia a prúdenie vzduchu. Neviem teda, či výrobcovia práve aj túto konvekciu a prúdenie vzduchu zahrňujú do týchto technických listov. Ak však na toto prúdenie vzduchu, o ktorom som spomínal v tomto videu, nejak zabudneme, moc mi to teda do hlavy nejde a z môjho pohľadu, ako som spomínal, hlavne kvôli tej cene, teda ako to nosné hlavné morivo moc nie je vhodné využívať maximálne na tú prvú radu práve čím zabraníme tomu prúdeniu v tehle a zbytok stavby vlastne použiť radšej lepšie zateplenie vo fasáde, to znamená hrubšie, kvalitnejší izolant a tak ďalej. Dajte mi vedieť dole do komentárov, čo si myslíte o tejto téme vy a dajte mi takisto vedieť, či niekto prišiel na to, ako je možné, že tehla s minerálnou vátou má teda lepšie izolačné vlastnosti ako tá so vzduchom a či teda vy ste aj niekto použil na svojej stavbe práve takúto tehlu s minerálnou vátou a ako. Pre viac podobných typov sledujte tento kanál.